Peťo, ďakujem, že si prijal pozvanie na tento rozhovor. Mohol by si sa prosím predstaviť pre tých, ktorí ťa možno ešte nepoznajú? Zdravím, moje meno je Peter Kováč, mám 24 rokov. Prvých 19 rokov svojho života som strávil v Leviciach, kde som študoval na gymnáziu Andreja Vrábla. Posledných 5 rokov som strávil vo Viedni, kde som študoval na ekonomickej univerzite a dnes žijem vo Varšave, kde pracujem v súkromnom sektore. V voľnom čase sa rád venujem športu, politike alebo hudbe a rád hrám šach. Hovoríš, že ťa baví politika. Ako si sa k nej dostal? Politika ma začala zaujímať v roku 2018 po nešťastnej udalosti vraždy novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej, čo sa stalo na moje 17. narodeniny 21. februára. Dnes si veľmi jasne pamätám, ako vo mne tento nešťastný moment niečo zobudil a ako som sa potom s priateľmi z gymnázia začal zapájať do organizovania občianskych protestov za slušné Slovensko. Odvtedy doslova môžem povedať, že rok predtým, než som dosiahol volebný vek, som sa stal aktívnym občanom, ktorý sa zaujímal o dianie verejné, o to, čo sa v politike deje. Mne neostáva nič iné len s tebou súhlasiť. Mohol by si nám ešte prezradiť, čo pre teba osobne znamenajú Levice ako mesta? Myslím si, že Levice určite ponúkajú veľmi veľa rôzne zaujímavých možností pre rôznorodé kariérne smery. Rovnako si myslím, že v Leviciach sú výborné školy a veľmi inteligentní mladí ľudia. Na začiatku si nám hovoril, že vlastne si študoval vo Viedni a momentálne bývaš vo Varšave. Ako sa dostal do Viedne a ako sa dostal do Varšavy? Do Viedne som sa dostal prijímacími skúškami a ešte predtým som sa dostal štúdiom jazykov a samozrejme teda angličtiny a nemčiny. Následne teda po zrušnej maturite v roku 2020 plnému venovaniu sa príprave na prijímacie skúšky na Viedenskú ekonomickú univerzitu, ktoré som zložil úspešne v lete 2020. Som sa vlastne dostal do Viedne a rozhodol som sa tam zostať aj po ukončení bakalárskeho štúdia, ktoré som ukončil v máji 2023 na magistra, ktorý som ukončil toto posledné leto 2025. No a do Varšavy, kde žijem dnes, som sa dostal pracovne pre medzinárodný konglomerát SAP alebo SAP, ako ho poznáme na Slovensku, kde sa venujem obranným klientom, ministerstvom obrany a armádam NATO, v rámci ktorého som dostal prácu venujúcu sa primárne východoeurópskym krajinám alebo krajinám východného krídla NATO, ako je Poľsko, Estónsko, Lotyšsko a Litva. Wow, tak to už je trošku iná úroveň, vyššia, čo sa týka či už vzdelania alebo tej práce. Chcel by si sa možno niekedy vrátiť domov v budúcnosti na Slovensko alebo možno aj konkrétne do Levíc? Stále sa veľmi rád vraciam na Slovensko a do Levíc, ktoré stále považujem za svoj plnohodnotný domov a stále dlhodobo pokukujem po tej možnosti vrátiť sa na Slovensko a žiť tam, keď mi to moje profesionálne a rovnako ako aj vzťahové okolnosti dovolia. Ale áno, Slovensko stále vnímam ako domov a návrat domov stále patrí k jednej z mojich najdôležitejších priorít. Podľa teba niečo, čo by mohlo mladých Levičanov motivovať zostať práve tu? V prvom rade by mladých Levičanov na návrat domov motivovali určite pracovné možnosti. A myslím, že tam to začína aj končí a každý, kto si to školou prejde a kto raz strednú alebo vysokú školu skončí, pochopí, že v prvom rade sa v živote musí zamestnať a musí sa niekam posúvať, rásť. Ak by si mal vybrať jednu vec, ktorú budú známe Levice o 20 rokov, čo by to bolo? Prípadne, na čo môžeme byť my ako Levičania hrdí? Ľudia, ktorých pošlú do sveta a ktorí tým Leviciam urobia dobré meno. A myslím si, že tento ľudský kapitál je niečo, v čom vďaka tým už spomínaným školám a tomu spoločenskému podhubiu Levice môžu dať Slovensku a aj svetu veľa. Druhá časť tej otázky bola, že na čo už môžu byť Levice hrdé, tak je to práve toto podľa mňa, že už teraz máme veľmi veľa múdrych a šikovných ľudí, ktorí z ktorých sa v Leviciach buď narodili, alebo Levice nejakú časové života nazývali svojim domovom. A myslím, že to je najväčší plus Levic, ktorý majú. Čo by si poprial Levicám k 870. výročiu? Leviciach by som k ich 870. výročiu poprial hlavne veľa dobrých ľudí, veľa dobrých, múdrych mladých ľudí, ktorí sa o ne budú zaujímať a ktorí ich budú ďalej zveľaďovať. Veľa dobrého vína,
ktorým sú Levice tak či tak známe a v prvom rade pokoj, ktorým sa toto mesto aj pre mňa stále vyznačuje a stále zachováva v mojej pamäti.